Zdravím vás, priatelia. V tomto videu sa budem snažiť pretvoriť tento návrh betónových reproduktorov inšpirovaných tvarom vajíčka na funkčný prototyp. A ako to už väčšinou býva, papier znesie všetko. No aby sa mi vôbec podarilo tento projekt zrealizovať, musel som urobiť ešte pár zmien v dizajne a nakoniec vzniklo z toho toto futuristické čudo. Asi to nebude niečo, čo sa bude páčiť každému, no určite vzhľadom a materiálom v záujme. Nejdem zachádzať do podrobností, viac informácií nájdete ak tak na mojom blogu. Prajem príjemné sledovanie.
Reproduktory hrajú na môj vkus a ich cenu naozaj dobre. Silné stredy a veľmi dobré výšky aj bez použitia tweetru. Slabšie je úplne spodné pásmo, ale aj to dúfam, že sa mi časom podarí vyplniť malým subwooferom k tejto zostave. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, like či odber poteší a vidíme sa na budúce. Čau.